Zaoberáme sa vývojom, výrobou riadiacich systémov, obnoviteľných zdrojov energie, čo sa týka batériových úložísk, nabíjacej infraštruktúry pre elektromobily a v konečnom dôsledku najnovšie produkty, ktoré budeme spúšťať na trh koncom druhého kvartálu tohto roku sú veterné turbíny. Čiže myslím si, že zaujímavá oblasť pre tých, ktorí sú fanúšikovia obnoviteľných zdrojov energie. Čo sa týka spoločnosti, sme certifikovaní súčasťou všetkých tých obnoviteľných zdrojov agentúr, či to je SEVA, či to je Vodíková asociácia, či to je SAPI, či to je SBAčko. Na SAPI budeme v máji prezentovať tiež, tak ako minulý rok, konferencii, čo najväčšia výstava alebo konferencia hľadom obnoviteľných zdrojov energií. OZE Solutions EVGP je vlastne značka výrobkov tohto sortimentu a Carbon Free SRO je firma, ktorá sa zaoberá dekarbonizácii a uhlíkovým riešeniam. Na úvod toho celého, že hybridné zdroje, akým spôsobom v podstate môžeme nad tým uvažovať. Všetci poznáte tie solárne riešenia, ktoré dneska sú už veľmi štandardné, ale napravo máte tzv. Veternú mapu vo výške 10 metrov nad zemou, čiže nehovoríme o 100 metroch a tam, kde sa stretávate s veternými turbínami, ale hovoríme o dostupných výškach, kde vidíte, že to Slovensko je na tých úrovniach trošku málo a tie severské štáty pri tých moriach je to veľmi, veľmi intenzívne, ale dokážeme v podstate na základe tejto nejakej predikcie uvažovať nad tým, akým spôsobom môžeme priradiť do známej solárnej energie vlastne veternú energiu v rámci Európy, čiže na severe je to zaujímavejšie možno z hľadiska toho vetra oveľa viac. Prípadne v tých oblastiach na Slovensku, kde fúka intenzívne vietor, alebo v podstate na juhu je to zase o tom soláre, ale vždycky tá kombinácia slnko-vietor, keby ste sledovali aj celkovú tú energetiku, tak vlastne celého sveta sa dosť výrazným spôsobom presadzuje aj tá veterná energia, ale nie pre normálnych smrteľníkov, ale sú to všetko veľké energetické veterné parky. Takže tak, ako to je na Slovensku, čiže keď si zoberieme tú veternú mapu Slovenského hydrologického ústavu, zase sa bavíme o výške tej dostupnej výške 10 metrov, tak vidíme, že to záhorie a v podstate tie pohoria Orava je veľmi zaujímavá z hľadiska veternej techniky. Samozrejme tá podunajská nížina je horšia, ale neznamená to, že nedá sa to tam využívať. Čiže tá priemerná intenzita je od tých 2 do tých 7 metrov za sekundu. Čiže keď si pozriem dole, tak vlastne na tom Slovensku je to zhruba tých 950 až tých 1150 hodín tej slnečnej energie a máme plus cca 2000 hodín možnosť vyrábať energiu z vetra. Ako to vlastne, aké to riešenie je naše, iba v krátkosti, v podstate máme podaný patent na vlastne pripájanie veterných turbín do distribučnej siete. Ten systém je veľmi zjednodušene, schematicky znázorný. Naľavo podrobnejšie si povieme trošku neskôr, ale zaoberáme sa nielen tým, že niečo vyrábame, ale aj vývojom, výskumom a tak ďalej. Sú to inovatívne riešenia, takže dokážeme ich aj, jak sa hovorí, patentovať a chrániť nejaké svoje myšlienky v blízkom období. Teraz sa ešte trošku vrátim k to, čo je najdôležitejšie vlastne pri tých všetkých obnoviteľných zdrojoch, a to je vlastne tú energiu potrebujeme niekde ukladať, keď ju chceme využívať. Len taká pripomienka, to som prednášal minulý rok, v podstate hore, ako sa správa jednosmerné napätie, či to je pri fotovoltike, či to je pri batériových úložiskách. Vidíme, že pri 46 V je to taká brnkačka a pri tých 855 V sú to krásne jednosmerné oblúky. A potom samotné opatrenia alebo možnosti, keď už narazíme na problém požiarníkov a akýchkoľvek, tak v podstate sú dostupné zášacie systémy, ktoré sú už overené aj požiarnym zborom
aj u nás máme nejaké papiere k tomu, že sú účinné tie látky na to, aby hasili litiové baterky. A zároveň v podstate ich používame pri našich. Čo je dôležité pri tých baterkách, to názvoslovie je state of charge a deep of discharge hovorí o tom, akom stave máme to batériové úložisko. Nabíjacia charakteristika vľavo dole hovorí o tom, že v podstate tá baterka sa dá využívať v rozsahu tých 10% do tých 90+%. Čiže keď niekto napíše, že má počet cyklov v batériových úložiskách DOD 100 3000, to znamená, že od 0 po 100% ich vybíja. Keď má DOD 80 alebo 90 pri 6000 cykloch, tak to znamená, že to vybíja len na tú kapacitu od tých 80 alebo 90%. Takže toto treba ako vždycky mať ako údaj pri tých cykloch, pretože šikovní obchodníci dokážu vymysleť všelijaké kombinácie. A potom, čo je dôležité pri tých batériových úložiskách, je fakt, že každá tá baterka má svoje tie hlavné parametre, čiže v podstate kapacitu, aj keď to ide na sériovej linke, aj keď sa to sortuje, vždycky je trošku rozdielna, aj keď minimálne, ale v podstate vnútorný odpor tých článkov, samotná kapacita toho článku, a s tým je súvisiaca aj tá nabíjacia charakteristika. Dole tie dva obrázky vám hovoria o tom, že v prípade, že máte v nejakom poli batériovom akúkoľvek baterku, či to už má iný vnútorný odpor alebo inú kapacitu, tak sa vám stane to, čo je na tom obrázku zjavné. Pri vybíjaní sa vám vybíje len do nejakej úrovne, pretože BMS to zastaví, takže nevyužívate celú kapacitu. Pri nabíjaní takisto nevyužívate celú kapacitu, čiže keď si kúpite na nejakom, nazvem to e-shope, proste batérií, 16 batériek, ktoré môžu byť v veľmi rozdielnych kapacitách alebo vnútorných odporoch alebo v niečom. A vypočítate si, že tá baterka alebo tá úložisko má mať kapacitu nejakých 10 kWh, tak sa môže stať, že má 5-6. Čiže netreba byť prekvapený, je to dané vlastne tým, že my vo výrobe, okrem toho, že výrobca batériových článkov nám veľmi presne selektuje až na 3 kategórie, 3 písmenkami označuje baterky a tieto my spájame do tých batériových úložisk, tak aj tak ešte vlastne robíme testy, takže toto je najdôležitejší prvok, aby ste mohli naozaj využívať tú kapacitu článkov. Čiže keď je to úplne že lacné a už dneska počúvam 120-150 eur za kWh, tak to sú naozaj baterky, ktoré nedokážu celú svoju kapacitu proste využívať. Ako je to vlastne zložené pre tých, ktorí majú nejaké nedostatky, že vlastne samotný batériový článok, vidíte obrázok, ktorý sa vkladá do nejakého batériového pola, je tam elektronika, ktorá vlastne stráži samotnú každý ten článok batérií, teplota, napätie článku, všetky parametre balansuje ten článok a samozrejme nejaká BMS, nejaká riadiaca jednotka, ktorá to chráni, ktorá to sníma, ktorá to posiela do nejakej riadiacej jednotky alebo priamo do meniča, pokiaľ menič má prepojenie, tak vlastne komunikuje to BMS s tým meničom tak, aby menič poslúchal tie baterky. Pretože meniču je to jedno, či bude fungovať a vymláti tú baterku na nulu, ale tá baterka sa musí ochrániť. Samozrejme sú tam ďalšie ochranné mechanizmy, ale je najdôležitejšie to, že každé to batériové pole sa skladá z týchto základných prvkov. Aké máme dostupné riešenia dneska ponúkame vlastne firmám, to sú tzv. Také tie menšie, my to voláme domáce alebo malé firmy, čiže tie RES 10, 20, 30, to znamená, že aký má maximálny výkon. Tá jednotka sú to hybridné riešenia a to úložisko môže byť od tých 23 až do 124 kWh. Potom je tzv. Kompaktný systém RES AI, čo není AI ako umelá inteligencia, aj keď sú tam prvky, ale je to ako all-in, čiže 39 kW AC, 77 kWh až 154 kWh v kapacite baterky, 49, 154 alebo 92, 154. Toto sú bloky, ktoré vlastne keď postavíte hoci kde, či máte fotovoltiku, či máte vietor, či máte hoci čo, proste viete to pripojiť na vstup fabriky
a riešiť vlastne ukladanie, offsetovanie časové, spotové ceny a ešte všelijaké fóriky v rámci maximálnej rezervovanej kapacity a tak ďalej. Všetko to vlastne zabezpečuje nejaká riadiaca jednotka. My to uvádzame so symbolom vlastne tých 7 šesťuholníkov, čiže srdce vždycky nášho energetického systému je to batériové úložisko a podľa kapacity batériového úložiska vieme, čo máme robiť. Samozrejme podľa predikcií, podľa plánov, podľa počasia a tak ďalej. Čiže to sú nejaké kompaktné systémy, ktoré sa dajú kúpiť a namontovať priamo. A potom sú to tie vyššie, keď sa s ním stretnete, tzv. Kontajnerové riešenia, ktoré sú už veľmi nejakým spôsobom požadované na trhu, ale nikto vlastne nezohľadňuje špecifikácie. Každý bere, že aký má výkon ten kontajner, akú má kapacitu ten kontajner, ale nemyslíme na kopec iných parametrov a kopec iných vecí, ktoré musíme proste zohľadňovať pri vlastne samotnom návrhu aj pri rozhodovaní sa, či to kúpime alebo nekúpime, alebo od koho to kúpime. Jedným z tých hlavných parametrov je vlastne tá vlastná spotreba kontajnera. Hej. Videl som riešenia, kedy 1 MWh kontajner dokázal sám seba zožrať za 24 hodín. Čiže ho nabijete a on sám seba zožere za 24 hodín. Proste nedostanete z toho naspäť nič, iba svojou energetickou spotrebou proste zožere celú energiu, ktorú vlastne do ňu nabijete. Hej. Čiže naozaj treba veľmi dbať na to a pozerať sa, akým spôsobom vlastne ten kontajner a akú má vlastne vlastnú spotrebu, pretože to môže celú tú myšlienku úspor úplne zrušiť. Ďalšia vec je v podstate tá samotná údržba. Keď vám niekto ponúkne super dobré riešenie a povie vám, máme 500 kW menič, 2 MWh baterky, super cena, tak pri baterkách by ste mali mysleť na to, na ten obrázok, ktorý je tam predtým, že vlastne spájať baterky paralelne alebo celé batériové polia paralelne znamená, že akákoľvek jeden článok v tých paralelných spájaniach vám môže ovplyvňovať celú sústavu batériou. Hej? Čiže to je pri baterkovom spájaní. To znamená, že vždy sa treba spýtať, ako je balansovaný článok. Je balansovaný každý článok, alebo je to proste riešené, ako to je riešené, ako to je prepájané. Pred 5 rokmi výrobcovia batériových meničov hovorili o tom, že fajn, však dajú sa tie baterky spájať, však to BMS-ko sa odkomunikuje a povie si, ale keď to má na tej DC zbernici a ten menič to ťahá, tak ťahá to zo všetkých. Môžete to buď odpojiť, keď máte nejaký problém, alebo proste sa vám vybije to prvé pošle, že už nemôžete ho používať, teraz proste vzniká nejaký, nazvem to, dozorný chaos a už aj dneska výrobcovia meničov doporučujú jedno batériové pole, jeden menič. To je tzv. Diverzifikácia aj rizik, to znamená, že keď čokoľvek sa stane na meniči, na baterky, na BMS-ku, tak vám vypadne len jedna časť toho kontajneru, alebo jedna časť toho v podstate kontajneru. Dobre som sa jedol. Čiže to treba zohľadniť, že keď sa niečo stane, mám tam 10 batériových polí, tak 1/10 proste mi nefunguje. Keď tam mám jeden veľký menič, aj veľké baterky a čokoľvek sa stane na tom meniči, amen. Hej. Čiže aj to sú tie riziká, ktoré prinášajú proste veľké riešenia. No a potom v neposlednom rade dneska vám hovorí, aké super duper batériové úložisko. Tuto kolegovia nám vypočítali, že za 20 rokov životnosti kontajneru, ktorý je osadený modulmi batériovými, ktoré majú ventilátory, tak stojí prevádzka 250 000 eur. Čiže úplne proste sú to šialené čísla, že treba počítať a to je vlastne premietnuté do tej vlastnej spotreby. Nehovoriac o tom, že tie ventilátory proste fúkajú prach do tých modulov, treba to udržiavať, životnosť ventilátoru, tí, ktorí máte skúsenosťami, viete, aká je a proste treba ich časom meniť, to znamená každé to batériové pole otvoriť, šuflík vymeniť ventilátor, vyčistiť a tak ďalej. Čiže to je, čo sa týka ventilátorov v batériových poliach. Samozrejme, že šikovní kolegovia z Ázii zistili, že to je prúser, tak ideme robiť vodné chladenia. Keďže vodné chladenia sú v autách, v automobiloch, no prečo by sme to neurobili? To už nezanáša, to už pekne chladí,
všetky veci, ale obehové čerpadlá, chladiace tekutiny, vodotesnosti, zase potenciálne ďalšie rizika. Čiže naozaj treba na to mysleť, že v podstate nie je akékoľvek náhradné riešenie ideálne a my stále sa držíme vlastne tej udržateľnej terminológii, že v jednoduchosti je krása a v podstate musí to byť opraviteľné, vymeniteľné. Čiže každé naše batériové pole človek, ktorý má bežné školenie, dokáže opraviť. Vymeniť aj článok. Hej? Čiže nie je tam nič zvárané laserami, nič zalievané, nič proste toto, je to všetko poctivo zošrobované, tak ako keby ste si proste robili tie zariadenia tak, že aj za 10 rokov ho chcem opraviť. Takisto dostupnosť náhradných dielov veľmi výrazná. A potom za ďalšie ešte taký premenlivý prvok, a to je to nabíjanie, vybíjanie. Výrobca článkov hovorí o tom, že fajn, životnosť článku je 3000 cyklov, 0 až 100%, pri 0, dajme tomu 3C. Fajn. Príde výrobca batériových úložísk, povie maximálny vybíjací prúd je 1C a takúto to má kapacitu. A povie vám 6000 cyklov, nie 3000, 6000 alebo 8000, alebo som počul aj viac. Fajn, ale pri akých podmienkach pri tom DODčku, čiže aspoň to by mohol spomenúť, ale v tom momente už to není pri 1C, stále to je pri tom 0,3C. Čiže pred 2 rokmi som na konferencie sa tu hádal s veľkými firmami, ktoré proste dneska megawaty nainštalovali a bavili sme sa na tému, že 1 megawatt lomeno 1 megawatt hodina, že či im to tak urobíme. Ja poviem urobíme, ale bude to mať iba 4000 cyklov pri DOD 80. A oni, že to je zle, to máme lepšie riešenia. Fajn, máme lepšie riešenia. Dneska alebo po roku už všetci prišli, že už nedávame 1 MW lomeno 1 MW hodinu, už proste všetci hovoria o 1 MW lomeno 2 MW hodiny, 2 MW hodiny. A dneska už hovoria aj o viac, hej? Pretože niekto povedal z EVGP, že pred 2 rokmi, že to nie je dobré riešenie, lenže ten niekto není, proste prišiel z mesiaca, ale sleduje konkurenčné veci, sleduje celý vývoj na svete, robíme ten vývoj, robíme tie testy a preto vieme, o čom hovoríme. A dneska aj veľké energetické spoločnosti, keď už robia, tak robia 1/2, dokonca teraz som videl tendre 1/4. Prečo? Presne kvôli tomu. Čiže nenechajte sa zlákať na to, že vám niekto povie 1/1, vždycky treba prepočítavať prúdy a podľa kapacity článkov. Na to treba mysleť. Je to veľmi dôležité, pokiaľ chcete, aby vám to batériové úložisko slúžilo dlhodobé. Lebo dneska není spochybniteľné, že tie LiFePO 4 články, ktoré sú najpoužívanejšie, naozaj dokážu slúžiť verne, ale treba sa k ním tak aj správať. Takže to sú dôležité faktory, tá vlastná spotreba, diverzifikované zapojenie meničov, bezventilátorová technológia, prípadne, že tam je vodné chladenie, treba zvážiť, že do akej miery a ako je to náročné, ako často to treba udržiavať. Viete dobre, že aj v autách meníte proste chladiace kvapaliny a tak ďalej, čiže tiež to výrazným spôsobom vplýva na návratnosť. Pričom, keď sa pozriete na ten obrázok dole, vidíte tam ten modrý kanálik. Cez ten modrý kanálik vlastne my napájame všetky skrine cez tepelné čerpadlo, cez hady. To znamená, že vytvárame každú jednu skriňu máme samostatne kvázi klimatizovanú. Hej? A celé to vyfúkujeme do kontajneru. Čiže kontajner vykupujeme zbytkovým teplom v prípade zimy, alebo zbytkovým chladom v prípade leta, ale tepelným čerpadlom vlastne priamo cez vzduch, voda naháňame. To znamená, že máme spotrebu, ktorá je, dovolím si tvrdiť, 60 až 70% nižšia, ako majú bežné konkurenčné firmy. Preto, lebo je v jednoduchosti krása. Proste nebastlíme niečo, to, čo je dostupné, ale proste vyvíjame vlastné systémy. Ako je to zložené, nebudem to už úplne dopodrobne rozoberať, čiže napravo vidíte nejakú schému individuálneho pola, čiže baterky, BMS-ko, menič, ako to komunikuje, nie je asi ten podstatné. Ako sa to potom spája v našom prípade,
robia to aj väčšinou tak firmy. Čiže máte v kaskáde, my robíme priamo zberné rozvádače na úrovni 500-600 kW, jedna kvôli pripojeniam, jedna kvôli ističom, jedna kvôli všetkým veciam káblom. Čiže keď mám nejaký megawattový kontajner vprava ľava, alebo 2 megawattový, takto proste sa to potom pripája v konečnom dôsledku do siete. Cez vlastne v HRM-ku to všetko spájame a už potom záleží na tom, aké máte ramena vzťahom na distribučnú spoločnosť, ako si dokážete vydobiť podmienky, či sa to môže odpájať zvlášť, alebo sa to musí všetko spolu a tak ďalej. Vrátime sa, čiže to je k baterkám, čiže naozaj tie baterky sú dôležité myslieť na pár parametrov a pár faktorov, nepozerať sa len na ten výkon a kapacitu, ale zohľadňovať aj ostatné prevádzkové parametre, vlastnú spotrebu a potom samozrejme aj tú údržbu. Čím zložitejšie zariadenie, tým je tá údržba náročnejšia časovo. A každé zariadenie potrebuje údržbu. To bolo už takýchto rozsahov. Ako to vlastne je, ten náš systém pripájania? Dlho sme uvažovali, ako tú turbínu, ktorú sme v šuflíku skladovali pár rokov, akým spôsobom ju pripájať. Tak sme začali proste riešiť, dumať, skúmať všetko, zložité systémy, buď idem do 24V batérií, z toho vyrábam AC-čko, alebo proste mám nejaké veľké meniče, ktoré dneska sú dostupné v Ázii, ktoré nám proste dokážu pracovať s tým a zase idem do AC-čka. Prvý problém, pripojenie na distribučnú sieť. Hej. Čiže všetky fotovoltické meniče, viete sami dobre, že musíte mať nejakým spôsobom schválené, čiže v tom momente si blokujete prvú vetu, že vlastne musíte riešiť proces pripájania. My ako výrobca by sme to možno zvládli na Slovensku, ale predstavte si, že by sme to robili v každej krajine. Amen. Proste pre nás nepriateľné riešenie. Tak sme proste skúmali, vymýšľali ďalej a nakoniec sme dospeli k názoru, že asi toto bude najlepšie. Zobrať ten menič, tú veternú turbínu, pichnúť to do nejakej elektroniky a tá elektronika mu bude simulovať vlastne pole fotovoltických panelov, čiže CC-čko, CV-čko, čiže proste na záver to pichnem rovno plusom a mínusom do toho fotovoltického meniča. Fotovoltické meniča všetci majú schválené, sú kvantum je ich na trhu, či sú to hybridné, či sú to proste normálne, veľké, malé, domácnosť, nedomácnosť, proste je to úplne jedno. Proste turbínu prostredníctvom takéhoto zapojenia proste viem pripojiť do akéhokoľvek fotovoltického meniča. A teraz keď sa vrátim k tej veternej mape v Európe alebo aj na Slovensku, čo vám to hovorí? Vy si môžete počtom MPPT vstupov na fotovoltickom meniču škálovať tú energiu. To znamená, podľa oblasti v Nemecku môžem dať viacej turbín, menej panelov, v Španielsku môžem dať viacej panelov, menej turbín a takto si môžem variovať vlastne v skladbe toho samotného energetického zdroja, čo mi dáva obrovskú výhodu v tom, že dokážem tú energiu, ten čas, ktorú získavam z obnoviteľných zdrojov, predĺžovať a tým pádom teoreticky znižovať kapacitu vlastne toho batériového pola a nemusím nafúkovať tú fotovoltiku, aby som si vyrobil dostatok energií, pokiaľ nechcem ju využívať na iné aplikácie. Čiže v jednoduchosti je krása. Najviac prekvapení sme boli z toho, že to nikto nemá patentované, poviem úprimne. Hej. Čiže sme sa potešili, že naozaj, keď hľadáte riešenia, dajú sa nájsť aj tie jednoduché a tie majú najväčší význam. Ako to vlastne vyzerá? Ten stĺp, keď si poviete, že je moc masívny, nebojte sa, to je proste v našej fabrike vývojový, čiže ten je pripravený aj na väčšie tie turbíny na vrchu, že prečo je taký, ale takto to nejako vyzerá tá skladba a tak na tom pravom obrázku. Čiže máme to, testujeme to, tie testy chceme nechať do toho konca marca, aby to prežilo tzv. Celú zimu. Potom vlastne ju celú zdemontujeme, spravíme nejaký rešerš tej mechanickej stránky samotného toho celého jadra, aby sme mali už 100% istotu, že všetko je úplne v poriadku. A v podstate začneme robiť v podstate 3 kW tie turbíny, čiže v druhom kvartáli a chceli by sme v tom treťom
na prelome 3. a 4. kvartála robiť 5 kW, možno aj 10, tam to ešte závisí od nejakých okolností, ale principiálne tá rada bude 3, 5, 10. Pre trojku sme sa rozhodli kvôli jednak aj dotáciám, že tam začínajú v podstate nejaké tie dotácie na veternú energiu, čiže ideme ju vlastne registrovať. Ako sa to správa? Graf, výkon, čiže rýchlosť vetra metroch za sekundu, kilometroch za hodinu a tak ďalej, čiže zhruba pri tých 20 metroch za sekundu, čo je 76 km za hodinu, dosahuje plný výkon. Hej. Čiže, ale to je plný výkon pri vetre. Musíte zohľadňovať alebo brať zreteľ aj na to, že v zastávaných oblastiach ten vietor není priamy a nemusí mať proste permanentný tlak a permanentnú silu. Hej. Čiže môže byť nárazový a ten nárazový proste sa správa zase ináč ako ten priamy vietor. Čiže keď chcete chápať, prečo tie veľké vrtule dávajú do tých veľkých výšok, tak to je hlavne kvôli tomu, aby dosiahli čo najvyššiu hladinu priamého vetra. Hej. Čiže takáto nejaká krivka. Nejaké parametre, ktoré by vás mohli zaujímať, čiže tá 3 kW je priemer 1490, výšku má 2 metre. Čiže teraz, keď si pozriete 3 kW a má to zhruba 3 metre štvorcové. Plocha, hej. Okrem tej plochy, treba brať zreteľ na to, že celý vlastne ten systém je tzv. Neaktívne, ale pasívne natáčanie vlastne smeru vetra na samotný rotor tej turbíny. Čiže pre väčšie vtáky to je absolútne proste bezproblémové a tie menšie snad nám tam nebudú lietať. To zase nevieme posúdiť, ale principiálne natáčame vlastne skoro 3/4 vlastne toho vetra, ktorý je priamy vietor na tú turbínu, natáčame dovnútra do rotoru. Vnútri sa to vlastne potom točí a samotne poháňa priamy generátor. Generátor je tzv. PMG, to znamená permanentný magnet generátor. Aby ste mali predstavu, nakoniec poviem prečo to hovorím, má 550 mm priemer, váži 120 kg. Čiže keď teraz si možno premietnete, tí, ktorí ste sa takým zaoberali alebo ste sa stretli a teraz vám ukážu nejaký priemer vrtuľka, meter 50, bude to vyrábať vám 3, 4, 5 kW, 600 W, 200 W, neviem čo všetko. Naozaj na ten vietor potrebujete nejakú, nazvem to páku, čiže na tom obvodiť tak, aby ste naozaj dokázali otáčať ten generátor aj v podstate pri tých menších rýchlostiach. Čiže na nabíjanie telefónov fajn, ale proste keď chcete nejaký seriózny víkend z toho dostávať, tak je to už úplne o inej matematike a tie rozmery sú pomerne veľké. Čiže keď sa to aj stáva, inštaluje, konštruuje, tak proste pri fotovoltaických panelov si môžete dovoliť povedať si, že statik môže ísť trošku stranou, hej, však tých 20-30 km štvorcových to znesie, keď človek môže chodiť po streche. Ale pri veternej turbíne naozaj sa treba tým zaoberať a treba si to dať spočítať. Či to bude na streche, či to bude na stĺpe, musí to byť proste ako tip-top v tomto smere. Čiže aj tie náklady sú vyššie ako na inštaláciu fotovoltiky. Parametre, no pri 2 metroch za sekundu sa nám to už v podstate otáča, čiže tá maximálna rýchlosť je 36 metrov za sekundu. Zase tu tá unikátnosť našho systému je taká, že my aj pri úplnom uragáne dokážeme vyrábať elektriku a dokážeme si to regulovať. Hej, čiže není to tak, že všetci to vypnú, ale dokážeme proste s tým pracovať. Ale tá maximálna rýchlosť vetra hovorí o tom, že tam v podstate už zapínajú všetky tie ochranné mechanizmy. Čiže do 36, čiže pri 22 máme maximum a pri 36 stále budeme mať to maximum, hej, lebo začneme to limitovať, obmedzovať, ale na tých 36 začínajú ochranné mechanizmy. Čiže takto treba brať. Vidíte v podstate výstup turbíny DC 200 až 500 V 8 A. Čiže keby ste si dali dokopy 12 panelov cca, menšieho výkonu, tak proste máte nejaký taký výkon z toho celého. Samozrejme komunikácia, montáž možno na strechu. Na tej grafike je znázornený vlastne ten podstavec, do ktorého sa vlastne potom umiestňuje v prípade, že to ide na ploché strechy.
umiestňuje vlastne elektrická výbava k tomu, alebo keď je stĺp, tak tá výbava je dole, alebo proste až v rozvádzači. Hej. Čiže aj na to sme mysleli, aby proste naozaj minimálne poruchové bolo toto zariadenie, to znamená, že všetky elektronické a všetky veci sú dostupné proste v rozvádzači alebo na dostupnom mieste. V samotnej turbíne je len permanentný generátor. Hej? Čiže takto to vyzerá v parametroch. Keď sa chcete trošku pohrať, to čo som spomínal, tá škálovateľnosť, príklad, hej? Čiže môžem spájať, keď si zoberiete, že budeme mať aj 5-ky, 10-ky, tak to už v tom smere začne byť trošku zaujímavé. Čiže fotovoltický menič poznáte, ako ich spájate paralelne, tí, ktorí majú skúsenosti s väčšími fotovoltikami. A teraz proste miesto 10 stringov si tam dáte 4 stringy proste veterné, hej? A doplníte si to. Samozrejme nejaké úložisko, nejaká zázorne, či to už je vyvedené NN-ko alebo VN-ko, tak to už asi všetci chápete. Hej. Čiže najväčší prínos našeho riešenia patentovaného je to, že si to môžem ľubovoľne škálovať a pripojiť si to v podstate skoro do každého fotovoltického meniča. Neskončili sme vlastne len pri tom, samozrejme snažíme sa pracovať s tým ďalej, to tzv. Infinity riešenia. Infinity znamená, že vlastne nekonečný zdroj energie, to znamená v našom ponímaní je to 100% pokrytie svojej spotreby, čiže škálovateľnosťou vetra, soláru v podstate si dokážem vyrobiť potrebnú energiu. Z prebytočnej energie, ktorú si tak naškálujem, si urobím vlastne vodíkové úložisko, to znamená mám krátkodobé úložisko batérie, dlhodobé úložisko vodík a toho môžem potom vlastne využívať v podstate v zime, keď potrebujem teplú elektriku z toho vodíku. Zase to je riadené tým našim systémom, tam vidíte, že tam stále kričí tá ten modrý šesťuholník, proste H2, hej. Čiže uvažujeme nad touto variantou, respektíve vyvíjame ju a veríme tomu, že do konca roku 2025 budeme mať už vo fabrike u nás nainštalované vlastne celý taký systém, ktorý sa bude testovať. Ako by to mohlo byť v nejakom väčšom rozsahu, hej? Čiže už cez tie kontajnerové riešenia, čiže tie väčšie. To prvé my nazývame, že je zhruba do 2 MW, čiže 200 MWh spotreby ročnej. To väčšie je do 2000 MWh spotreby väčšej. Hej. A tam už vidíte aj proste tú možnosť pripájania tých nabíjačiek. Ako sa to dá potom aplikovať na nejaké, nazvem to, off-gridové alebo on-gridové riešenia. Vidíte pekné obrázky, hej. Čiže implementácia vlastne už tých veterných turbín, ako by sa dalo spraviť napríklad mobilné nabíjacie miesto celé. Ako to robíme vlastne u nás vo firme, túto v Senci, čiže keď pôjdete, môžete sa ísť okolo Tulipánova 1, máme tam postavený takýto carport a nabíjame tam vlastne si elektromobily, napájame celú firmu z toho. Čiže my sa nesnažíme využívať len to, že na niečo je určené. My vlastne zahrňujeme celú energetickú bilanciu vlastne do toho systému, tak aby sme vedeli aj nabíjať elektromobily, prípadne aj v podstate napájať tú firmu. Jediné, čo nemáme pokryté, v podstate je plyn, ktorý ešte využívame, ale v tomto roku ideme meniť plynový kotel za teplné čerpadlo, čiže už budeme úplne na elektrike. A aj s tým, že systém tak dimenzovaný, aby som si dokázal vyrobiť 100% obnoviteľných zdrojov pre celú firmu. A pre Spišské Nové Vsi, čo máme výrobný závod, keď ste videli obrázok tých veterných turbín, tak tam už 80% energie máme z obnoviteľných vlastných zdrojov. Hej. Čiže 20% nám zhruba robí to kúrenie v zime, je to Spišská Nová Ves, studená oblasť, takže tam s tým plynom ešte bojujeme, ale tam počítame, že ten vodík nám to vyrieši. Ale čo sa týka elektriky, sme 100% pokrytí. Čiže jediné, čo máme negatívne, čo sa týka uhlíku, je plynové kúrenie. Všetko ostatné máme pokryté systémami našimi, či to už sú s úložiskami alebo nie.
veríme, že v Spišskej to teraz rozšírime o ten vietor, tým pádom sa nám proste posunie zase tá krivka a to percento využiteľnosti na iný level. Keďže v podstate rastieme a tie dopyty sú oveľa väčšie, máme pripravený projekt, vidíte, vizualizácie fabriky novej v Lučenci, ktorú by sme chceli v roku 2026 otvoriť. Má to byť kompletne zero CO2 emission factory, čiže v podstate bezuhlíková výroba kompletne všetkého. Samozrejme s našimi technológiami a s dostupnými štandardmi aj nadštandardmi, či to je pre zamestnancov v rámci všetkých tých hodnotení, ESG a tak ďalej. A keďže sa zaoberáme obnoviteľnými zdrojami energie, ich využívaním, tak v podstate sa zaoberáme aj ich aplikáciou, respektíve vzdelávaním. Čiže organizujeme už teraz vlastne v marci 27-28 na hoteli Táloch Partizán, ktorý väčšina dobre poznáte, vlastne konferenciu dvojdňovú proste o ESG, kde naozaj máme prednášajúcich z Volkswagenu, z Tatra banky, proste z Ecosu, čo sú výrobné spotreby, odpady a tak ďalej. Čiže keď si pôjdete www.esg.live.eu a pozriete si tam konferencie, tak tam nájdete aj celý program s mediálnym partnerom, vrátane uhlíkového registra, uhlíkového offset registra. Tí, ktorí neviete, čo to je, tak sa môžete dozvedieť alebo si pozrieť predchádzajúci ročník v Spišskej Novej Vsi, predchádzajúci ročník v Senci, presne v tomto hoteli, ale zároveň v novembri sme mali v Prahe prvý ročník, takže tam sú prednášky na našom YouTube kanále, ktorý si viete tiež nájsť. Možno spomeniem, ako využijem ten čas, ešte samozrejme toľko otrepávaná návratnosť, rentabilita a všetky tých vecí. Využívanie obnoviteľných zdrojov je veľmi ťažko a inovatívnych obnoviteľných zdrojov sa veľmi ťažko zaobíde bez prístupu. To znamená, že tak jak ten vodík, proste nie je to ekonomické, hej? Aj ten vietor nie je ekonomický. Ale proste ten rozvoj, vývoj nás predurčuje k tomu, aby sme sa posúvali ďalej a zlacňovali tie technológie. Dobre sa pamätáte, pred 2 rokmi, koľko stáli fotovoltiky, koľko stáli fotovoltické panely. Za akú cenu sa robili inštalácie fotovoltiky, návratnosti 10 rokov plus. Keď ste tam dali baterky, tak ste kričali, že to je nenávratné. Ale taký je dneska vývoj, že v podstate dneska už si to môže dovoliť skoro každý, aj s baterkami. Hej. Čiže žiadny obnoviteľný zdroj bez batériového úložiska proste za nás nedáva zmysel, pretože to úložisko vám umožňuje manažovať tie svoje spotreby v čase. A doplnenie o túto veternú turbínu hovorí to, že vlastne predĺžujete interval z tých 1000-1100 hodín až v podstate na 2-2,5 tisíc hodín zdroja energií, pretože v noci máte inú spotrebu, cez deň máte inú spotrebu, takže naozaj dokážete pokrývať tú výrobu efektívnejšie. No a samozrejme, cenovo, ten základná cena vychádza okolo 3000 eur kWh pri tej veternej turbíne. Samozrejme, že pokiaľ to ide na stĺp, pokiaľ to ide nejaká konštrukcie, pokiaľ tam je statika, tak sa to samozrejme predražuje celé. Ale veľa ľudí chce kalkulovať, chce počítať. Ja sa vždy spýtam, vy chcete počítať návratnosť na zariadení, na dome, firme, akejkoľvek, hneď z toho, čo keď namontujete a spustíte do prevádzky, šetrí náklady a šetrí peniaze. Teraz nebudem do toho ťahať uhlík, hej. Ale šetrí vám to náklady, šetrí vám to peniaze. Keď ste stavali tú firmu alebo ten dom, dali ste si na zem, čo ja viem, spišský travertín, metr štvorcový stojí 500 eur. Počítali ste si návratnosť, alebo počítali ste návratnosť? Dali ste si kvalitnejšie okna, miesto trojkomorových ste stali 7-komorové. Počítali ste návratnosť? Ja vám ju poviem, cez 25 rokov. Keď ste si zateplovali barák, miesto 5 polystyrenu ste si tam dali 10 alebo 15. Počítali ste si návratnosť? No, chceli ste, že aby ste ušetrili. Hej? Tak ste ušetrili, áno. Ale za akú cenu? Návratnosť 25 rokov. Čiže všetky tieto technológie, ktoré vlastne implementujete, alebo materiály, alebo zdroje, v podstate treba považovať, že chcem si vybudovať nejaký štandard, mám nejaký obmedzený rozpočet
alebo mám nejaký proste vyčlenený rozpočet na to celé a zahrňam to do toho. Ale všetci, tuto svorne 99% ľudí mi povie, ale pre fotovoltiky a pri vetre budeme počítať návratnosť. Trošku za mňa, trochu zvrátené. Pretože dneska pri akékoľvek výstavbe, pri nových objektoch sú tie obnoviteľné zdroje proste už štandard. Tak, aby ste dosiahli nejaké energetické úspory alebo nejaké záležitosti. To isté pri teplných čerpadlách. Tiež keby ste tam začali počítať, tak nebudete nadšení. Hlavne v tých studených oblastiach. Čiže naozaj je na to mysleť. Ale čo je rozdiel? No, vymením v podstate biomasový alebo uholný kotol za plynový alebo za teplné čerpadlo, no myslíme aj na životné prostredie. Čiže my to vnímame ako v globále. Čiže skúste, keď aj sa s niekým bavíte, alebo aj vy rozmýšľate nad tými vecami, že rozmýšľať vlastne v tých súvislostiach. A teraz som to trošku preklopil do toho vlastne ESGčka v tom governance, že nie je dôležité len proste zarábať peniaze, aj keď je to dôležité. Hej? Proste treba mysleť a zohľadňovať aj iné faktory. Ale týmto by som to ukončil a keď budete mať otázky, tak budem tu po obede. Prajem všetkým dobrú chuť.